Vitajte v inovatívnom svete gastrotechniky. Tvoríme kuchyne okolo vás od roku 1992. Našou doménou sú horizontálne varné zariadenia s najvyšším výkonom na trhu pre profesionálne horeka prevádzky. Tiež ponúkame najširšiu modelovú radu konvektomatov na trhu a pekárenské pece. Umývačky skla a riadu, umývacie centrá a umývačky na čierny riad doplňa kompletná ponuka kuchynskej a objektovej hygieny od firmy Hagleitner a Atotech. Popri varení nesmú chýbať kvalitné chladiace a mraziace skrine, stoly, multifunkčné šokery a vitríny, ktorých správnu teplotu kontrolujeme cez systém LoRa Link na diaľku. Skladovanie a výdaj dotvára ucelený koncept profesionálnej kuchyne. Samostatnú divíziu tvoria zariadenia pre priemyselné a hotelové pranie, vysokootačkové práčky s kapacitou plnenia od 8 do 120 kg, sušičky prádla, žehliace stoly, lisy a figuríny. Našou najväčšou devízou sú profesionálne služby v podobe technického a kuchárskeho servisu, ktorý tvorí náš vlastný tím skúsených kvalifikovaných technikov a projektantov. Dobrú radu vždy ochotne poskytne aj náš korporátny šéf-kuchár Vladimír Lokšík. Efektívne fungujúce kuchyne desiatky rokov a dlhodobé obchodné partnerstvá hovoria za nás. Na Slovensku sme najväčším autorizovaným predajným a servisným partnerom značky Fagor Industrial a Samik. Všetkých srdečne pozývame k nám do predajne a showroomu.